Takže už ideme z ubytka, vystúpili sme z našeho kabrioletiku. A ideme si pozrieť most. Že vraj. Máme 7 hodín 11 minút, nedeľa. Čo si hodla? Ešte ho natáčaš fotiť. To ide až k pláži, hej? A tu zrejte most. V podstate to je taký most. Albo chodník. Ale poviem vám, nakoľko je 17. september, tak morí sa. Bez problémov môžete kúpať. Takže Alicante je veľmi dobrá destinácia, keď hľadáte niečo po letnej sezóne. Zostan ste dvom vytiezov na letenku za 30 libier na Alicante, nakoľko let trvá 2,5 hodiny, takže to je super. Na obytko tu nájdete zhruba za 35 libier na noc. Není lepšie behať takto? Co? Není lepšie behať, jak ležať, jak také morože. Čo tam píše? Playa Carabasi Libre. Čo? Zaujímalo, čo to je.